Jedno, a na tom stávajú jednoducho, ty či chceš, či nechceš, keď sa chceš zaradiť do spoločnosti, musíš si nájsť prácu, musíš mať bankové konto, musíš míňať peniaze na nejaké základné výrobky, minimálne na nejaké potraviny, oblečenia a toto. A to úplne stačí, keď míňaš, zarábaš peniaze a míňaš ich, zarábaš tak, že jednoducho pracuješ, to znamená, že vytváraš nejakú hodnotu, z ktorej podiel si niekto berie, keď si to chcel takto počuť. A keď ich míňaš, samozrejme zase dávaš robotu iným a v podstate uberáš hodnotu tej svojej práci, ktorú si dal, lebo jednak oni si berú podiel z tvojej práce a jednak ty ešte zmenšuješ to, čo si zarobil tým, že vlastne to dávaš, čiže strácaš viac menej dvakrát, takže v tomto smere je to tak, ale není život len o ekonomike a človek môže mať zmysel života v podstate aj v tom, že pomáha ľuďom, šíri dobro. Dobre, môže sa zapojiť do spoločnosti, ale vieš, nie každý proste to berie tak, že jednoducho musí mať 3 autá, 2 byty alebo čo všetko. Proste si povie, že budem mať na stravu a na živobytie a len sa bude venovať tomu, čo tu niektorí povedali, jednoducho bude pomáhať ľuďom, ale môže sa venovať aj sebe, môže sa venovať umeniu. Kade čom? A druhá vec ešte, neviem, či to už... To druhú otázku potom, druhé kolo, dobre? Ale, teraz... No, nie som si istý, či ju povedal... Svetia Ulbrana. To je jedno. Neviem, tá bola no, otázka, že... Urobíme to... druhé kolo na ďalšiu otázku. Dobre, teraz riešime túto, dobre? Dobre, ďakujem. A táto je otázka? Ako sa stotožňuje s tým, že zmyslom života je slúžiť silným a vládcom a zaradiť sa do záhuby rúťaceho sa sveta. Kontra tvoj zmysel života, možný. No, nestotožňujem sa, neslúžim a neviem, čo si druhý myslia. Viem len, čo ja si myslím. Stručne. Ďakujem. No ani ja na takto formulovanú otázku musím odpovedať, že nie. Teda nepovažujem za zmysel života, či akože slúžiť nejaký vládnici, to je tam to nie. Aj keď teda, keď je človek úplný, myslím si, že na isté svoje hodnoty vidím to, čo v živote je pekné, dobré a takto sa snažím robiť. Tu odpovedám, že nie. Ďakujem. Takisto nie je zmysel tá konzumácia, ako tam bola ešte to otázka. Tu som zachytila, že teda čo nám prejde mass media, čo nám teda dáve taký požebať, čo najviac mať, auta, dom, hmotné statky. No tiež nie, však minulé sme tu na jesici, to bolo umenie milovať, ale ten autor tiež napísal knihu, že nie mať, ale byť, že zmyslom života nie je mať, ale byť. Tiež mohli byť na kniha, na ľudia, takže to je to proste svoje. Ďakujem. Rytmé síly našej spoločnosti sú podľa teba, alebo podľa tie, ktoré určujú väčšinovým spôsobom od spoločnosti sú a potom si to vyjadrujú. Ja som už predtým povedal, že celkom zaujímavá otázka, myslím, že práve že tam išlo o to, že či si nemyslíme, že proste sú také tlaky od tých vládnúcich, že aby sme to, čo oni považujú za to naj, aby sme my všetci považovali za to naj. Teraz sa s tým veľce stotožňujem, jednak keď si doberieme pre ľudí, ktorí, ja neviem, mal už v roku 89-40 rokov a videl na uliciach samé škodovky vo väčšine, hej. A samozrejme, že mohol byť sen, aby proste on mohol mať také auto, potom prípadne si kúpi iné auto, aby, ja neviem, niekto z iných rodiny mal také auto, čiže to si, to, s tým sa úplne stotožňujem. Napríklad to auto, ja som to povedal na začiatku, že tá doba, hovorím tu na tá elektronika, strašne napredovala aj napreduje za posledných 20 rokov. Potom tie automobily, takže som o tom presvedčený, že áno, že sú to ľudia, ktorí istí niečo považovali svoje za to vo svojom srdci, vo svojom vnútri, že za to mať, tak sa to snažia podsúvať aj ostatným ľuďom, aby proste to isté považovali za priority ich. Ako som hlavne, keď si zoberieme celý hospodárstvo, je pomerne to založené na automobilovom priemysle v dnešnej dobe, hej, na elektronike, na rozvoj, aby mal kúpiť si niekto mobile, keď už máš lepší mobil, samozrejme, aby to aj ten mal, hej, podsúva sa to potom počítač podobne, ja už mám lepší, čo má väčšiu pamäť, hej, ty to ešte nemáš, hej, keď to nebudeš mať to isté, tak proste si, oné, ja mám, ja neviem, no a tej elektronike, hovorím na tom automobilovom priemysle, je, hovorím, sú tlaky,
z tohto, aby ľudia to mali čo, akože aby aj zakiaľ nemáš to isté čo ja, ale zakiaľ to najväčšia, najväčší výdobytok, tak proste si akože nie si in, nie si v obraze. Myslím, že to bolo ten záber som trošku tak, ale myslím, že sa pochopilo. Ďakujem. Jano, máš na to odpoveď? No, ja stále budem hovoriť, že hovoriť o zmysle života je nezmyselný. No a tu nás sa vlastne každý dotýka rozmanitosti života. To nič iné není. My tu o inom nehovoríme, každý si bude trošku aj svoje, ale podstata to, aby mi niekto povedal, že anieli, prečo si, kto si ich vymyslel, ako sme si ich mysleli, keby nám to niekto nevnútil, čo by sme verili. Alebo ešte neodpovedáme na tvoju otázku, ale neviem. No však odpovedám, že je to nezmyselné vôbec o tom hovoriť, to je za prvé, za druhé, každý si budeme svoje, čiže aj on, hej. Mne osobne je to ináč blízke. Z tohoto, čo tu na každý rozprávam, je najbližšie to bojovať ako barán, bojovať jednoducho so systémom, s nespravodlivosťou a tak ďalej a tak ďalej. Ale ja som sa tam snažil naznačiť, že aj ľudia, ktorí sú altruisti a pomáhajú niekým, môžu byť zneužití, že nikto nedomyslí ani tie svoje činy, aj keď robí dobro, alebo šíri dobro, alebo hlása dobro, že vlastne nič nezmôže, nič nerieši, len hrajú určitú formu. Treba aj ten Dalaj Lama, treba, ja neviem, možno, že ten, kto sa obetuje a postaviť pred tak, možno viac teda zmôže, alebo aj ako ten, čo si len myslí, že robí pre spoločnosť. Ako matka Teresa, však bola zneužívaná, ostatní kšeftujú, farári, hrajú hry a teď. A nejaká matka Teresa akože zachraňuje cirkev ako dobro cirkvi, ale na čo zachraňovať, keď niečo je schizmatické. Čiže všetko je to pomílené, zmysel spoločnosti neexistuje. Len sa na niečo hráme, alebo hovorím, je to ten pohyb v prvom rade, aby sme vôbec vykazovali činnosť, lebo čas, nás nutí, čiže čas nás nutí k niečomu a pohyb, hej, tak to dobre. Je všetko. Dobre, ale keď nemáš zmysel života, tak na čo potom žiť, to sa nemyslí tak, že máš nejakú vieru alebo niečo, ale jednoducho, či máš cieľ, lebo keby si nemal cieľ, asi tiež už nežiješ dávno, ale... Však to naznačujem, že je určitá systém a ja sa bojím, ale ja zmysel v tom nevidím. To je to vzácne, že vidieť v niečom zmysel a klamať sa, to je proste absurdné, ale vidieť, že to je nezmyselné, žijem a teda musím niečo robiť a zvážujem, či robiť zlo alebo dobro alebo niečo, hej, tak to je to úžasné, že som si toho vedomý. Byť si vedomý toho, lebo on keď hovoril o konzume, zmysel života, konzum a napredovaní, on hovoril o technike, zlepšovať techniku, no je to zmysel života, tiež v podstate to je prázdne, hej, svojím spôsobom, pomohol ten človek niekomu na ulici alebo čo, a teraz hovoríme o viere, však som tam už veci podotkol, že farári si robia čo chcú, čiže ja teraz mám... Cez anielov im dávam moc. Iba viera v Boha, že ty môžeš veriť v myšlení. Načrtujem len, že hovoril som aj o ateistovi, že to je široký pojem Egypt, hej, znevažujeme bohov Egypta, pritom robili presne to isté, čo robia iní. Niekoho volím. Kresťanstvo takisto si vymýšľalo potom neskôr proste nezmyslí, že povedzme Antoník robí to, Gréci mali Boha plodnosti, Boha proste plodov, žita a tak ďalej a potom si to aj kresťania nahradzovali, čiže vlastne priniesli nič iné, všetko sú to chiméry. Dobre, ďakujem. Čiže otázka bola, že či sa stotožňuješ so zmyslom, že slúžiť silným a vládcom a zaradiť sa do záhuby rúdiaceho sa sveta. Nie, nestotožňujem. Ja som vždy neznášal násilie a preto som sa vždy pohyboval tam, kde násilie nebolo. Rád som bol medzi mládežou, pretože tam nebolo. A definitívnu takú odpoveď mi dali skauti. Na chvíľu som sa ocitol aj medzi skautmi a ich posolstva boli
boli veľmi zaujímavé a príkladné. Takže neznášam násilie a vyhýbam sa mu podľa možnosti. Aj násilným ľuďom, aj proste nejakým funkcionárom, prázdnym a tak ďalej. To je to, čo hovorím, že na jednej strane poviem, že neznáša násilie a niekedy to násilie treba menej dobrá prejaviť. Čiže práve to je tá rozmanitosť, práve preto tu zvorazím, násilie plodí násilie. To nie je môj problém. Násilie plodí násilie. Nie, v žiadnom prípade. Každé násilie plodí násilie. Ja nesmiem druhého udreť, ale musím sa brániť. Adekvátne sa musím brániť. Obrana. Čiže absolútne nenásilie je idiotina. Dobre, ďakujem. Čiže na tú otázku, či sa stotožňujem s kvetovou otázkou, že samozrejme nie, lebo keby som sa stotožnil, tak by som tu nebol teraz. Áno. A dlho, áno, pokiaľ som hľadal svoj zmysel života, tak občas som mal pocit ako biliardová gula. Áno, že stále niekto do mňa strčil a niekde som sa dostal. Potom som sa snažil niečo robiť, zase do mňa niekto strčil a zase sa niekde dostal. Áno, čiže to je asi môj prvých 50 rokov života zhruba. Áno, a potom som si povedal, že nie, tak som si stanovil, že zmyslom z môjho života je dokonalovať svoje vnímanie, schopnosť, tvorivé schopnosti a rozmýšľať spolupráci s podobne naladenými ľuďmi, čo som si povedal pred 3 rokmi, že tomu sa chcem venovať po zvyšok života, ale Baťa to napísal veľmi prakticky. Áno, a hovorí, že moje dielo nemôže zaniknúť a nezanikne. Tieto budovy, možno budovy, komíny, stroje, to sú len hromady tehál a starého železa, ale môj systém zostane k užitku všetkým, ktorí prídu po nás. Naša práca a zaistenie pre budúcnosť spočíva predovšetkým v riešení problémov a v tom, že sa snažíme systematicky vynaliezať a myslieť. My pri svojej práci riešime problémy práve tak, ako ich riešia umelci. Kedykoľvek nachádzam na topánkach, ktoré vychádzajú v dielne skrivený podpetok, nezaujíma ma táto pokrivená práca. A zaujíma ma, kde a v čom sa pokrivil charakter ľudí v dotyčnej dielni. Je mi úplne jasné, že ľudia s pokriveným charakterom nemôžu robiť rovnú prácu. Úlohu, ktorú som si pred seba postavil, nebolo vybudovať podnik, ale formovať ľudí. Verím v človeka a v to, že sa zlepšuje. Verím, že tomu zlepšeniu nesmierne prispievajú technické vynálezy, ktoré sú deťmi ľudského ducha. Deťmi ducha človeka, ktorý sa vypracoval vyššie, zdisciplinoval svoj mozog a odvahu a rozdáva z toho bohatstva druhým, v čom nachádza najväčšie šťastie a naplnenie svojho života. Milosrdenstvom a darmi ľuďmi nepomôžeme. Musíme ich naučiť, aby sa spoliehali na seba a pomohli si sami. Je našou povinnosťou, aby sme oslobodili našich spolupracovníkov z otročenia kapitálu, aby sme učinili kapitál ich otrokom. Prajem si, aby každý robotník u nás zamestnaný vychoval zo seba majstra, aby jeho chovanie bolo také, aby sme ho každým okamžikom mohli menovať majstrom. Čiže to je asi všetko. Čiže Baťa sa snažil neslúžiť kapitálu, ale aby kapitál slúžil ľuďom. To ako, ďakujem. Teraz, mi sa páči. To hlavne ľudia že ja neviem, čo viac tu povedať, jednoducho vôbec sa s tým nestotožňujem. Myslím si, že závisí na každom, či sa k tomu zaradí alebo nezaradí. A myslím si, že v dnešnej dobe ľudia môžu žiť šťastne, môžu nájsť proste tie práve skutočné hodnoty, nezávisle od toho, čo sa deje okolo ľudí. Závisí to vždy na tom človeku samom. Ďakujem. No. Či si schopný pokladať svoj doterajší život za svoj vlastný produkt? No, z veľkej časti áno, a z veľkej časti určite nie, lebo keď si to vezmeme, že čo všetko nám dá výchova a rodičia, a v podstate to nie je nič, nás to nemôžeme ovplyvniť a to nás zanechá strašne veľkú stopu, ktorú človek jednoducho nevymaže. Proste to sa asi nedá, čiže do tej miery určite nie.
Druhá vec je, vždycky som sa snažil, dajme tomu, že sa hovoríš, byť sám sebou alebo byť iný ako ostatný, čo samozrejme mohlo byť aj na škodu, lebo niekedy som robil proste len presný opak toho, čo robili ostatní, čo tiež vlastne som nebol sám sebou, ja som len zrkadlo kopíroval ich správne, to znamená, že som sa snažil byť presne naopak to, čo robili iní. A pritom oni mohli mať pravdu, ale ja som si povedal, že nie, že to proste nemôže byť tak, že keď si to oni myslia, tak nemôže byť pravda, čiže tam je... Tak si excelovanie, hey, že je to protipracujú. Asi tak, je to taká veľmi veľká pasca, toho, že človek, keď si myslí, že je sám sebou, lebo keď si pozrieme, kto dnes hovorí, že chcem byť sám sebou a to je môj život a nikto sa nemá starať, presne väčšinou takí ľudia, ktorí robia presne to, čo sa od nich očakáva, hej. Čiže tam je to také, ja si môžem myslieť, že môj život je tým, čo ja chcem a pritom to tak nemusí byť, lebo jednoducho je toľko vplyvov všade z okolného prostredia, že jednoducho ja ani nemusím vedieť o tom, že žijem vlastne život niekoho iného možno, hej. Ono je to tak, ako snažím sa vždycky myslieť sám za seba a pozrieť sa na to zo všetkých strán, ale ťažko môžem sám seba zhodnotiť, či je to tak alebo nie. Keby som mal, tak by som určite povedal, že áno, hej, lebo za každú cenu sa snažím proste ísť po tom, čo si ja myslím, že je tak. Niekedy hovorím, že aj za cenu toho jednoducho, že to je niečo iné, čo chcú ostatní. Už je v tomto smere. A tam bola potom ešte tá otázka. Ja som tiež toto naznačoval a vidno. Som už reagoval na to, že ty hovoríš, že cituje cudzie knihy, tak že tam je hlavne ten problém. Jednoducho dnes sa nám dávajú za vzory proste nejakí iní ľudia, ktorí nám budú tvrdiť jednoducho, že niekto iný je lepší ako vy. Pritom dobre vieme, že takých odborníkov, akí sú všade, hoci kde na vysokých postov nájdem na ulici 10, možno na... Takže stretne opýtam sa, nechceli by ste byť generálnym riaditeľom banky, on by to možno vedel robiť lepšie ako ten, čo je. A to je presne tá ideológia, ktorá to je ľuďom vkladaná, že jednoducho ty si tu, ale keď budeš tvrdo pracovať a budeš poslúchať a sa postupne vypracuješ, lebo zatiaľ taký nie si dobrý, ale pravdepodobne o 5 rokov budeš, alebo o 10 rokov budeš. A ten náhodný výber umožní, že človek z ulice kvázi drobný, ale s takým rozumom, jak bol šéf ten Baťa. Rozumíš, bude ten systém náhodného výberu umožní urýchlený postup na funkciu generálneho riaditeľa človeka s takým prenikavým rozumom, ako má nejaký začínajúci opravárs robotov Baťa. Tým ti chcem dať nádej. Dobre, ďakujem. Baťa, zvolá to.